Přeťahujeme sa, keď už môžem prosiť, tak to môžem. Ďakujem, takže rozhodnutie Mestského súdu Bratislava 1, čo sa týka jeho výroku, vy nepovažujem za zákonné a správne, čo v podstate aj vôľne reflektoval Mestský súd v rámci odvodňujúcej časti vyhláseného rozsudku. Čo sa týka samotného výroku o treste, mám za to, že boli splnené podmienky na upustenie odloženia súdneho trestu, a to práve s poukazom teda na odsúdenie obžalovaného v kauze zmenky. OK.